Tomáš Garrigue Masaryk nebol fanúšikom trestu smrti, on to vlastne niekoľkokrát vysvetľoval a povedzme, že jeho štandardný modus operandi bolo, že udeľoval milosť, ale nie v zmysle, že by toho zločinca pustil von, ale že zmiernil ten trest na doživote. Ja tam spomínam aj jednu štatistiku, 90, čo vychádzalo tak, že vyše 90% milosti bolo vlastne vyhovených a boli tie tresty zmiernené. Práve pri tom Lajošovi Bognárovi mnohí špekulovali o tom, že novinári, ale aj právnici, že on tú milosť dostane práve cez tú spornú otázku, že či to bola úkladná vražda alebo nebola úkladná vražda. Ale bez toho, aby som ja vedel vlastne tie Masarykové dôvody, tak práve v tomto prípade udelená milosť nebola. Trval to rok ďalší, ale na jeseň 1929 Lajos Bognár odvisol, bol popravený na nádvorí väznice Krajského súdu v Bratislave ako vôbec prvý zločinec v Bratislave za prvú republiku alebo od vzniku prvej republiky. Dokonca keď z pohľadu kriminálnych zločincov, tak podobná poprava nebola v Bratislave vlastne desiatky rokov, naposledy koncom 40. rokov 19. storočia, kedy boli popravení kriminálni zločinci. Medzi tým ešte boli nejakí vojenskí, povedzme, že zbehovia alebo politickí zločinci popravení, ale tam vlastne nešlo o kriminálny čin.